má viac kľúčov. No. No je celú sadu mi donesol. A nejde tým kľúčom, ale je to že unlock. Je to zelené? Ne. Ale ma, keď pozerám na to, tak mám že unlock. To máš To on asi. tu musel niekedy pred chvíľou byť. Prečo? Vedel, lebo toto. To som úplne hore. Ja som mu rozbil stenu. Ja skočím len tak zo srandy. Nič? Co ty píš? Nič mi to nebere, lol. Nič, ja som skočil úplne dole. Tu je hráč. To som ja! Aha. Ja som mŕtvy kvôli tebe! Nevadí. No nevadí, ja som si urobil koječe celé brnko. More, ja ti hovorím, si to ty, hej, hej, hráč, bam. To bolo nej... Nechťac. No, a kto sa povie drbať z opačnej strany mapy? Ty? Ja znam, ti poserám, ty sa drbíš za mnou. Ne, tu Ono to je máme dom. nejaká budova, ja idem vyrediť. Nevadí. Konečne som mal celé Hanzmantové brnko. Nevadí. Ja som videl, ja vidím, že máš iba rukavice. No. Respektíve, už ich mám ja. No, celé brnko som mal. Ale nevykraftené. Bol vykraftený gate aj brucho. Ne. Boli, obliekal som si ich práve vtedy, keď si ma zabil. No ja ich nemám potom. Tak som sa na zemi zahodené. Nejsú. Z teba. Krabici. Lebo oni tie pre... aj tie mi prechádzajú krabicami. Že sú za krabicami. Neviem, nevidím, neriešim. Nevypadlo z teba nič proste. Tak ja si urobím teda. Ja si urobím helmu. Asi. Alebo aspoň topánky. Na začiatok. Tam je vzadu ešte nejaká malá búdka. Aha, to je nedostávané. To je. Jak ďaleko si? 6000 metrov. No, pohoda. Si daj, však daj suicide. No a poviem sa zabije dokým... Už som si zobral itemy, ja ťa serem, ja si musím hrať Minecraft sám. Minecraft. Ja si sem nahoru lezem. Počkaj, aká bola tvoja pozícia? Minus. Plus. Plus? No tak no, hovorím ešte, že cez zápornu musím utekať. Vlk. Ej boha je. Ten ale hustá animácia, ale. Vidíte, hustý. Tamo. Ale hej. Tam môj pán. Než ten šprint a to normálne chodí, nejde ani rozoznať. Ide. No ale iba o trošku. No, ja som úplne ospalý. A ja. A dneska bola nuda na Patriu. Ja to bavil. No, lebo samovi si robil zle. Aj samovi. Šikanuješ mladé deti. Hlavne, že je to môj spolužiak na strednej. Základnej. Wow. Wow.
Já serem na tento rast. Ešte raz sa šmyknem z tej stupinej hory, chápeš, že lezem hore, konečne tam vidiem a šmyknem sa, no dobre, vylezem si ho znova, no nešmyknem sa znova. Ale šam na lana. Šam na lana. Ja tu chcem s... Tu do 6 ľudí. Nice. Pojď, dočiť to. Vidím to. Nech už máme zbraně strelné. Kokos, ten mám, keď mám kladivo v ruky a šprintujem, ty kokos. That's so funny. Ludko. No. Dostal jsem lek. Výborně. Výborně. Já jsem domenkou. Počkej, nejsou to kluče od hen toho velkého domu? Myslím, že nie. No, skúša to najdem. Ja idem urobiť už Salvage X. Alebo skúsim Thompsona. No, najprv Salvage Dex. A potom Thompsona. No poď, ešte dve mi chýbajú do Thompsona. Tak. To je ale chytré. Ty vole, tá drevotreska je... Ježiš, Keegan! Are you sure? Ty vole. Horší prípad som už dosť nemohol teda. Du. Poď. Už mám exu. Čo? Well.
Pojď, prosím. Pojď. Martin.